Takto mesiac začínajú majstrovstva sveta juniorov do 20 rokov. Augustový náhradný turnaj Slovakom nevyšiel aj kvôli neúčasti našich najlepších hráčov. Dlho sa nepredpokladalo, že by sa turnaja zúčastnil Juraj Slavkovský, tá decembrového, ktorý má stabilné miesto v zostave Montreal Canadiens, avšak na slovenskej odnoži nhl.com sa objavil článok od experta z Montrealu Marka de Amica, link je dole v popisku, o troch dôvodov, prečo by mal ísť na majstrovstva sveta juniorov. Slavkovský už dlho hráva s mužmi a asi by mu do vývoja hra proti juniorom nepomohla. Ašak mohol by nazbierať obrovské seba, a dostať konečne poriadny ice time, keďže Montrealu hráva až vo čtvrtom útoku a občas druhej presilokovej formácii a má priemerný ice time cca 10 minút na zápas. Zároveň by sa mohla obnoviť úspešná lajna zo strieborného hlinka grecky kapu, kde si Slavko zahral po boku Dvorského a Mešara. Ich útok by smelo mohol konkurovať najlepším útokom súperov. Nehovoriac, že je účasť by výrazne zvyšila šance Slovenska na väčší úspech, ktorý si ročník 2004 naozaj zaslúži. Montreal však môže byť vystrašený z prípadu ďalšieho hráča Hubs Kirbyho Dacha. Ten ešte ako hráč Chikega sa zranil v kempe pred juniorským šampiónom a to ma musel vynechať zvyšok sezóny. Zajímavé je, že so Slavkovským by sme na MSJ mali až 4 draftovaných hráčov, tak útočníkov a ďalší 4 budú pravdepodobne draftovaní. Takú ofenzívnu sílu sme už dlho nemali. Draftovanými okrem Juraja už v útoku sú aj Filip Mešár, Adam Sikora a Servac Petrovský. Prislibom pre ďalší draft je najmä kometa tejto sezóny Samuel Honzek, ale aj Ondrej Molnár a Alex Šierník. Talibor Dvorský taký evergreen, pretože je jasné, že bude v top 10 draftu. Draftovaný bola Jakub Demek, avšak od začiatku sezóny laboruje so zranením a vyzerá to, že MS je nestihne. V obrane to už tak pekne nevyzerá. Obrana ťahá na kudnu aj na augustovom šampionáte, ale vyzerá to tak, že teraz môžeme počítať s účasťou Šimona Nemca, ktorý hráva AHL. Zajímavý pre budúce ročné drafty sú aj Maxim Štrbák či Jakub Chromiak, ktorého draftový ročník je dokonca až 2024. Celkom zaujímavé mená sú aj nátný, groch či Kmec, ale u nich je draft viac ako otázny. Tak čo, pustím Montraslavkovského na turnaj? Ako na ňom dopadne naša reprezentácia? Dajte mi vedieť vaše myšlienky do komentárov. Čaute.